Ahoj! V dnešnom videu sa pozrieme na rozdiely medzi rastlinnými a živočíšnymi bielkovinami, pretože je dobré vedieť to nielen z hľadiska chudnutia, ale napríklad aj pri naberaní svalovej hmoty. Prejdeme si taký úvod k bielkovinám a potom ti ukážem dva typy hodnotenia tej kvality bielkovín, na ktoré sú dôležité vedieť práve kvôli tomu, aby si vedel alebo vedela vyskladať jedálniček tak, aby tvoje telo malo z toho čo najväčší osoch. Poďme teda na to. Najskôr si povieme, čo sú živočíšne bielkoviny. Tie získavame z mäsa, mliečnych výrobkov, vajec či morských plodov a majú vysoký obsah tých esenciálnych aminokyselín, ktoré dokážeme iba zo stravy prijať a sú ľahko využiteľné ľudským telom. Na druhej strane máme rastlinné bielkoviny a tie pochádzajú najmä zo strukovín, ale takisto z orechov a semienok či celozrnných obilnín. Dokonca aj z niektorej zelenej zeleniny, ako je napríklad špenát či brokolica. No, ako môžeme posúdiť tú kvalitu bielkovín? Poprvé, tá kvalita bielkovín sa môže líšiť od jedla k jedlu a v skratke to znamená, že niektoré bielkoviny dokážeme absorbovať a stráviť lepšie ako iné. Z toho dôvodu môže byť, že napríklad 20 gramov bielkovín z niektorých potravín lepším zdrojom ako 20 gramov bielkovín z iných potravín. Ako však môžeme posúdiť kvalitu? Existujú dva hlavné spôsoby, a to je aminokyselinový profil potravy a potom hodnotenie biologickej dostupnosti bielkovín. Tá biologická dostupnosť bielkovín hovorí o tom, ako dobre naše telo vie využiť proteíny z jedla, ktoré jeme. Čiže predstav si to ako schopnosť tela rozložiť to jedlo na menšie časti. A v tomto prípade je to tá schopnosť tela rozložiť bielkoviny na jednotlivé aminokyseliny a následne ich využiť. Teraz ten aminokyselinový profil potravy označuje zloženie a pomery jednotlivých aminokyselín, ktoré sú prítomné v proteínoch danej potraviny. Tento profil je dôležitý, pretože určité tie aminokyseliny, ktoré sú známe ako esenciálne aminokyseliny, si telo nedokáže samo vytvoriť a musí ich prijímať v strave. Čiže tá kvalita bielkovín v potrave sa často hodnotí na základe toho, či obsahuje všetky esenciálne aminokyseliny a v akých množstvách. Rôzne potraviny majú teda rôzne aminokyselinové profily, čo ovplyvňuje ich výživovú hodnotu. Poďme teda na tie aminokyselinové profily. Živočíšne bielkoviny zvyčajne poskytujú kompletný aminokyselinový profil, zatiaľ čo rastlinné bývajú deficitné v tých niektorých esenciálnych aminokyselinách, teda ich neobsahujú. Majú totiž iný aminokyselinový profil ako tie živočíšne. A teda väčšinou si to vyžaduje kombinovanie rôznych druhov tých rastlinných bielkovín, aby to telo dostalo potrebné živiny. V tomto prípade tie jednotlivé aminokyseliny. A denne by sme sa mali snažiť získať nasledujúce množstvo esenciálnych aminokyselín a ako vidno v tabuľke, tak mäso a ryby zvyčajne poskytujú najvyššie množstva bielkovín na gram. Po mäse sú to potraviny na báze soje, ktoré ponúkajú ďalšie najvyššie koncentrácie bielkovín, zase čo sa týka z hľadiska tých rastlinných bielkovín. Potom sú na rade vajcia a napríklad aj fazuľa a šošovica. Celkové množstvo bielkovín a aminokyselín v potravinách však nehovorí celý príbeh, pretože, ako už som spomenula, tak tá biologická dostupnosť je rozhodujúca a množstvo, ktoré dokážeme stráviť, sa líši v závislosti od jedla. Takže je dôležité si uvedomiť, ako môže tá biologická dostupnosť bielkovín v potravinách ovplyvniť celkový príjem tých bielkovín. Napríklad, ak by sme mali v potrave iba nekvalitné bielkoviny, môže sa nám veľmi ľahko stať, že dôjdeme až k nedostatku bielkovín a pritom ich reálne prijímame. Poďme sa teda pozrieť na tie systémy, ktoré sa snažia zistiť kvalitu bielkovín. Niektoré z nich zahŕňajú biologickú hodnotu alebo dusíkovú bilanciu, avšak mňa zaujali dva systémy hodnotenia, ktoré majú dnes najväčšiu hodnotu. Sú to tzv. PDCAS a DIS. Každopádne, nemusíme vedieť, ako sa to číta alebo píše.
V každom prípade je dobre vedieť, že tento prvý systém PDCAAS je preferovaným spôsobom určovania kvality tých bielkovín a ide o tzv. Skóre aminokyselín korigované na stráviteľnosť bielkovín. Čo ale treba vedieť? Tento systém meria kvalitu zdrojov bielkovín na základe toho, aké aminokyseliny obsahujú a ako je naše telo schopné využiť tieto aminokyseliny. A potom to DIS, to sú vlastne, v posledných rokoch sa hovorí o tom, že nahradia tento PDCAAS, pretože tento navrhovaný systém, nazývaný aj skóre stráviteľných nepostradateľných aminokyselín, je, nazvime to lepší v tom, že berie do úvahy aj antinutričné látky, čiže antinutrienty. To sú tie zlúčeniny v rastlinných potravinách, ktoré môžu obmedziť vstrebávanie jednotlivých aminokyselín, prípadne aj minerálnych látok, ako je vápnik a železo. Navyše, na rozdiel od toho PDCAAS, ktorý predpokladá, že všetky bielkoviny strávime rovnako, tak toto skóre meria stráviteľnosť jednotlivých aminokyselín a to analýzou fekálnej hmoty na konci tenkého čreva. Čiže naozaj je vidno, že ako vieme tie jednotlivé aminokyseliny stráviť. Pozrime sa teda na jednotlivé hodnotenia. To hodnotenie PDCAAS analýzuje niekoľko proteínov. Môžeme si pozrieť, že najvyššie možné skóre kvality proteínu v tomto prípade je 1,0. Takže ako vidno, tak najviac biologicky dostupné proteíny sú mliečne výrobky, vajcia a sojové jedlá. Ale všeobecne povedané platí, že všetky živočíšne proteíny majú vysoké hodnotenie tej kvality toho proteínu. A pokiaľ ide o rastlinné potraviny, tak tam už existuje medzera medzi výrobkami na báze soje a zvyškom rastlinných bielkovín. Takže poďme na ďalšie hodnotenie. DIS, tak tento presnejší navrhovaný spôsob merania má iný bodovací systém a ten hodnotí kvalitu podľa nasledujúcich klasifikácií. Ak je tá hodnota vyššia ako 100, ide o vysokokvalitný proteín. Ak je medzi 75 a 100, ide o stredne kvalitný proteín a ak má menej ako 75 tú hodnotu, tak ide o proteín nízkej kvality. Keďže to skóre je relatívne nové, môže byť ťažšie ho nájsť, prípadne sa v ňom orientovať, ale tuto v tabuľke môžeš vidieť všetky tie dostupné skóre potraviny, skóre kvality potravín a to ako živočíšnych, tak rastlinných proteínov. Snažila som sa tam dať rovnaké tie potraviny. Takže keď si aj všimneš, takto porovnanie prostredníctvom tohto novšieho systému ukazuje aj väčší kontrast. Pretože ako je ukázané, tak tie aminokyseliny v živočíšnych potravinách prežívajú to trávenie lepšie ako v rastlinných potravinách. A to im teda dáva zase, tak ako už vieme, vyššiu biologickú dostupnosť. A podľa DIS sú vlastne tiež všetky živočíšne bielkoviny vysoko kvalitné. Na druhej strane väčšina tých rastlinných bielkovín má síce stredne nízku kvalitu, ale keď si všimneš, tak bielkoviny na báze soje sú len mierne pod hranicou vysokej kvality. Takže ktoré sú lepšie? Ak sa pozrieme čisto na tú kvalitu bielkovín, tak potom sú živočíšne bielkoviny najlepšou voľbou, pretože väčšinou majú aj vyššie celkové množstvo bielkovín a lepší profil aminokyselín a zároveň sú teda biologicky dostupnejšie ako rastlinné zdroje. Ako sme zistili, tak pre vegetariánov a vegánov môže byť troška problém vyskladať si jedálniček tak, aby dostávali do tela potrebné množstvo tých jednotlivých aminokyselín. Nie je to však úplne nemožné. Záleží od toho, aké jednotlivé rastlinné bielkoviny budú užívať a v akých množstvách. Čiže samozrejme, ako sme mohli vidieť, na báze soje sú tie bielkoviny najkvalitnejšie, takže ak nemáš problém zrovna so sojou, ale si napríklad vegán alebo vegetarián, je lepšie mať tú základňu tých bielkovín zo zdrojov soje.
Ono medzi zastancami tých rastlinných a živočíšnych bielkovín bývajú často nezhody a pritom to tak nemusí byť. Naozaj ide len o to, ako si vyskladáš ten jedálniček tak, aby to telo dokázalo z neho čo najlepšie využiť tie jednotlivé aminokyseliny a hlavne, aby ich malo všetky obsiahnuté v tej strave. Tak verím, že ti to niečo prinieslo a vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!